Futbalisti MŠK Žilina majú za sebou prvé 2 týždne zimnej prípravy, ktoré prebiehali v domácich podmienkach. Aktuálne ich čaká sústredenie v Spojených arabských emirátoch, kde strávia najbližších 10 dní. O finálnej nominácii sme sa porozprávali s hlavným trénerom Pavlom Staňom. Tak samozrejme, brali sme do úvahy to, že máme dvojzápasy v Dubaji a tým pádom ten počet je väčší ako v minulom roku. Ide nás 25 plus 3 brankári, takže v podstate všetci, čo boli v tréningovom procese s nami, plus Patrik Gilko, ideme všetci. Ako ste tú nomináciu tvorili, v podstate, či ste sa pre niekoho rozhodovali, či sa tvorila ťažko? No, tak treba zdôrazniť to, že chlapci pracovali tak, že nemal som vôbec dôvod nejak veľmi to meniť. Tí, čo boli v príprave, ozaj odvedli dobrú robotu a v podstate aj Patrik bol braný do úvahy. Rozhodli sme sa pre neho v podstate veľmi rýchlo, veľmi jednoducho. Chceli sme doplniť kader do 25 a Paťo ukazoval kvalitu, takže je s nami. Ako zatiaľ prebieha tá samotná zimná príprava tieto prvé 2 týždne z vášho pohľadu? Tak tá cesta, ktorú sme si nastavili a zvolili, v podstate je plnená takmer na 100%. Z toho sa tešíme, že nie sú zranenia takého, povedzme, vážneho charakteru. Takže tu z tej strany je to výborné a výsledky si myslím, že v tých prípravných zápasoch tiež akože zodpovedali v podstate predvedenej hre a uvidíme teda, ako nás preveria súperi teraz na sústredení. Práve na tom sústredení nás teraz čaká 10 dní intenzívneho spoločného kontaktu, tak čo bude takouto hlavnou náplňou toho samotného sústredenia? Tak samozrejme, treba ladiť už nejaké detaily. Budeme hrať väčšinou celé zápasy. Tam uvidíme, ako sme na tom, či po kondičnej strane, či dokážeme sa koncentrovať do konca zápasu. Ukáže nám to vlastne nedostatky, na ktorých ešte máme čas potom popracovať. Takže v podstate tie zápasy sú veľmi dôležité pre nás. Samotné počasie bude rovnako zmena, tak ako vy znášate toto teplé počasie? Áno, to uvidím. A myslím si, že v podstate ja osobne mám radšej chlad, ale dokážem sa prispôsobiť. Už som není na ihrisku, takže z mojej strany je to v poriadku. Ideme do známeho prostredia, ktoré samozrejme poznajú hráči a je realizačný tým. Vy nie, tak ako vnímate tento fakt? Tak je super, že chalani vedia, kam idú. Ja sa teším. Ja s aklimatizáciou nemám problémy, takže dúfam. Takže v podstate nič, iba sadnúť do lietadla, užiť si to, odmakať to, nabrať hernú istotu a dobre sa pripraviť.